Vítajte späť. Alex, ďakujeme za tvoju úžasnú pieseň. V tejto časti, poslednej časti nášho rozhovoru alebo interviu, pôjdeme troška viac do hĺbky a máme hneď z začiatku už takú inakšiu otázku. Alex, je veľa ľudí v cirkvi, ktorí chodia do zboru, súhlasia so všetkým, čo sa v cirkvi rozpráva, žijú morálny život, ale nemajú akosi čas, aby sa modlili, aby čítali Božie slovo a ich vzťah s Bohom je založený iba na takom nejakom vedomí, že vedia, chodím do cirkvi. Ako by si sa prihovoril takýmto ľuďom? To je veľmi dobrá otázka. Je veľmi dobré, že máme odhodlaných kresťanov, ktorí navštevujú cirkev, pretože niekedy je tu ten problém, že ľudia nenavštevujú cirkev. Dokonca aj v Biblii, v epištolách sa o tom píše, že počas prvej cirkvi ľudia nenavštevovali cirkev. My potrebujeme chodiť do cirkvi a je to úžasné a už toto je veľmi dobrým výsledkom. Ale to nie je všetko. Nie je to všetko. Nestačí byť morálny alebo snažiť sa žiť morálny život. Dokonca ani pomáhať v službe alebo niečo podobné. Pre nás, aby sme my mali radi Ježiša, potrebujeme vieru. A Biblia hovorí, že to nestačí len navštevovať cirkev. My potrebujeme mať vieru. A viera, to je tento vzťah. Pretože v Biblii sa píše, že viera je to, že sa na neho spoliehaš, že sa na neho nadiehaš. A absolútne byť s ním spojený, s Bohom, byť s ním jedno. To znamená mať vieru. Takže nestačí len navštevovať cirkev. V Biblii sa píše, že ak zostanete vo mne a moje slova vo vás, tak skutočne budete mojimi učeníkmi. A to je veľký rozdiel byť učeníkom. A byť v tomto prvom kroku. A ja vás všetkých pozbudzujem, aby ste išli do Božieho slova. Aby ste strávili čas s Pánom Ježišom. A nájdeš úplne iný život. A po druhé ti chcem povedať, že ak si v takomto stave dlhú dobu, a tento stav je veľmi nebezpečný, pretože aj Biblia priamo hovorí, že ak ťa Ježiš nepozná a ty nemáš s ním vzťah, tak je to veľmi nebezpečné. A je veľmi nebezpečné pre nás nebyť si istým, že pôjdeme do neba. A tak, ako som povedal aj v minulej časti, že budeme vytrhnutí s Pánom Ježišom možno za pár rokov. Priateľu, pochop, možno už za pár rokov. A je koniec posledných časov. Takže potrebuješ si byť istý, že si jeho učeníkom, že miluješ jeho slovo a nielen, aby si ho čítal. A mne sa páči, čo John Wesley povedal, že skutočným mužom prebudenia a mužom, ktorý žije s Bohom, nie je muž vedomosti, ale muž, ktorý to praktizuje. My môžeme mať obrovskú vedomosť, viem toto, viem tamto, viem toto, ale iba to, čo my praktizujeme, tak to funguje. Takže keď zoberieme slovo a preskúmame svoj život, ak naozaj dovolíme slovu, aby menilo veci, aby bolo veľmi rýchle, aby nás zmenilo, to je veľmi dôležité. A ja ťa veľmi pozbudzujem. Ak si urobil tento prvý krok, urob aj druhý krok. Ale je to zodpovedané úplne, alebo ešte mám k tomu trošku niečo povedať? No, I think it's okay. V Biblii sa píše, že otec hľadá ľudí, ktorí ho budú uctievať. Ale keď Ježiš prišiel na túto zem, on hľadal vieru. A my potrebujeme mať vieru. A nie je možné mať vieru
bez života odovzdaného Božiemu slovu. To nefunguje, pretože viera pochádza z počutia Božieho slova. Ježiš bol slovo. A môžeš povedať, mám rád Ježiša, to znamená, mám rád slovo. Ak mám rád Ježiša, pretože Ježiš je slovo. Ale Ježišom, ním, bolo všetko stvorené. Ja mám rád Ježiša, spievam mu, chodím do cirkvi, uctievam ho. To je úžasné, ale ak máš rád Ježiša, máš rád jeho slovo, pretože on je slovo. Je to veľmi jednoduché. Alex, ako sa dostávaš do Božej prítomnosti? Není to zrejme tak, že štipneš gombík, prítomnosť príde, vypneš gombík, prítomnosť odíde. Máš nejaký osvedčený spôsob, ktorým sa dostaneš do absolútnej Božej prítomnosti? Myslím si, že toto je veľmi zaujímavá otázka. Už roky sa ľudia snažia nájsť nejaký vzorec, ako mať pomazanie, ako mať vzťah, ako mať Božiu prítomnosť vo svojom živote každý jeden deň. A ja absolútne s tým súhlasím, že neexistuje žiadny vzorec. Ak zoberieš niekoho metódy, to bolo pre nich. Napríklad Smith Wigglesworth. Úžasný apoštol viery. A každé ráno. On 3-4 hodiny tancoval. Bez ohľadu na to, ako sa cítil. On iba tancoval, uctieval a toto jemu fungovalo. Potom je ďalší pastor, ktorý bol rád niekde zavretý v tme 2 hodiny. To bolo tiež len pre ňo. Pre každého funguje úplne iná metóda. Neexistuje na to nejaký vzorec, je to vzťah. Kľúčom k pomazaniu Ducha Svätého a k tomu, že si v jeho prítomnosti, je spoločenstvo. Nemôžeš mať spoločenstvo tým, že stlačíš nejaký gombík. Čk. Ó, ahoj Alex, ty si môjim synom. Ako nejaký tajný gombík na pleci otca. Je to vzťah. Každého dňa, každého momentu nášho života. Nemôžeme oddeliť Boha od rána, od večera, od dňa, dokonca ani od noci. On je všetkým. Ako som už aj spomenul predtým trošku, že našim životom je Ježiš. Ak my máme radi Ježiša, žijeme s ním. A on je všetkým pre nás. A taktiež musíme s ním stráviť osobný čas bez všetkých ostatných. Pretože my sme s Ježišom, keď sme aj so všetkými ostatnými, pretože on je vždy s tebou. Keď ty prichádzaš, on prichádza, aj teraz tu je, pretože on je tvojim priateľom. Aj teraz ty tu sedíš, on je tu s tebou. A potrebuješ taktiež stráviť čas s ním aj osobne. Ohľadom mňa neviem, mám rád, keď som sám. Niekedy si nájdem nejaké miesta, do prírody alebo niekde takto. Závisí. Niekedy Božia prítomnosť príde takto. Pretože je to ako vzťah. Je to veľmi flexibilné. A ja verím, že najdôležitejším momentom, ktorý dokážeme zažiť v našom živote, tak to nie je vtedy, keď nejaký pastor príde s úžasným pomazaním Ducha Svätého a my si to užívame, Ducha Svätého. Nie. Jeho prítomnosť. Jeho prítomnosť je aj tu teraz v štúdiu. A rovnakú prítomnosť niekedy pociťujem aj silnejšiu aj dneska vo vlaku. Bol som posadený vo vlaku, aby som išiel z Bratislavy sem a on prišiel. Na 1 hodinu. A 1 hodinu som tam takto sedel, boli tam ľudia. Duch Svätý je tu. A cítil som jeho prítomnosť na svojom tele.
A všade ja bol som úplne šťastný, pretože on bol so mnou. A Boh je tak mocne so mnou tu teraz vo vlaku. On je s tebou. Ty si jeho priateľom. To je priateľstvo. Keď jeden chýbate druhému, on tebe chýba, ty chýbaš jemu. Nie je to nejaké vzorce a nejaké gombiky. Je to život, je to tvoje srdce. Ja som hovoril, Pane, teraz pôjdem do štúdia. Prosím ťa, neopusti ma. Nechcem, aby aj dokonca nejaké kresťanské aktivity mi ťa zobrali. Ospravedlňujem sa, on je tu. A bolo to tak silné. A ak ty nezažiješ Boha, Boh je veľmi silná cesta. A si len takou bábkou svojho pastora alebo kresťanských vecí. A je to všetko len divadlo. Ja po ňom túžim každý jeden moment. Ak on sa nás nedotýka tu medzi týmito štúdiami, tak sme chudobnými ľuďmi. Sme len sirotami, sme zanechaní. A on je dostupný každý jeden moment. A on čaká, kým niekto skutočne po ňom túži. A to je moja odpoveď. Žiadny gombík, žiadne tlačidlo, srdce. Keď príde Božia prítomnosť, keď zostupí Božia prítomnosť, dejú sa divy a zázraky, ktoré sú súčasťou aj tvojej služby. Je niečo také, čo máš vo svojom srdci, čo ťa veľmi pozbudilo, nejaké svedectvo, ktoré si zažil, alebo o ktorom sa dopočul? Toto nie je jednoduchá otázka, pretože každá vec patrí Bohu. A keď Boh niečo robí, robí to On. My si to nemôžeme privlastniť, túto slávu. A je tu ešte jedna časť, čo sme hovorili predtým, je prítomnosť. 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 Skontroluj svoje srdce, či máš túto prítomnosť v každodennom živote. Či skutočne žiadaš túto prítomnosť. Či si hladný po tejto prítomnosti. Cez Božie slovo, cez čas trávený s ním. A môžeš prijímať každý čas túto prítomnosť s tebou. A potom po druhé, výsledkom tohto vzťahu sú zázraky a divy. Ale najhlavnejšia je prítomnosť. Pretože niektorí ľudia sú používaní v zázrakoch. A kvôli nejakému dôvodu oni stratili túto prítomnosť. A ty necítiš Ježiša, keď oni prichádzajú. Pretože je to veľmi jednoduché. Ak niekto je s Ježišom, Ježiš prichádza s touto osobou. A ty to cítiš. Pretože on prišiel s niekým. Nie iba cez službu, ale hovorím vám, že ako som už spomenul, najdôležitejšou vecou nie sú uzdravenia a zázraky. Dokonca aj ja teraz vám poviem jednu vec. A pre mňa to nie je jednoduché povedať, pretože ja viem, že Boh to urobil. A ja to chcem vám povedať. A niekoľko vecí vám chcem povedať, pretože nebolo jednoduché pre mňa si vybrať len jednu vec, ktorá by bola najlepšia. A ja nedokážem povedať, čo bolo najlepšie, pretože každý Boží zázrak je úžasný. Či už je to moc zázrakov, alebo uzdravenie, alebo spasenie jednej osoby. Dokonca jeden človek v Poľsku čakal, aby sa obesil na autobusovej stanici v zastávke a my sme prišli, aby sme mu evangelizovali. A on teraz žije. A my sme v jeho veciach našli toto miesto, kde sa chcel obesiť na autobusovej zastávke v Tarnovských horách v 2014. Je to zázrak, nielen uzdravenie.
A on tam potom plakal, prijal Ježiša. A Boh mi povedal, ak si nebudeš do 10 minút hovoriť, je to zázrak. Niekedy nie je ľahké povedať, o ktorom zázraku je dôležitejšie hovoriť. Či je to už uzdravenie alebo spasenie. A ja vás prosím, my nepotrebujeme zdôrazňovať to, čo Boh robí viac ako On sám. Pretože je to Jeho ruka. A je to aj Jeho tvár. Jeho tvár s tebou všade. Jeho ruka nemôže zmeniť tvoj život. Mnoho ľudí bolo použitý Bohom. Úžasne použitý Bohom. A oni mali problém s charakterom svojim. Pretože ruka ťa nezmení, tvár ťa zmení. Ruka je tu len na nejaký moment, aby niekomu pomohla. A toto pomazanie Ducha Svätého, nadprirodzená moc robiť Božiu prácu. Ale tvár, každý deň v tebe, ktorá trvá, táto prítomnosť je najdôležitejšou vecou v tvojom živote. My potrebujeme nasledovať, hľadať Božiu prítomnosť vo všetkom v našom živote. Inak sa len na niečo hráme. Nie sme služobníci, nie sme Božie deti. A chcem vám niečo povedať o tomto zázraku, ktorý sa stal v roku 2011. Na konci mája v Sibírii, na juhu Sibírii, v Chakašskej republike, ktorá je blízko Krasnojarska. A toto sa nachádza na Sibírii, tam je Krasnojarsk, ako Chakašská republika, a to je veľmi blízko Mongolska, a tam som sa nachádzal teda. A bola jedna služba, a ja som sa modlil za jedno dievča a mama s touto dcerou prišli a táto dcera mala tak 7-8 rokov cca a ja som sa za nich modlil, položil som na nich ruky a toto bolo vlastne na konci mája, posledný týždeň májový v nedeľu. A toto 7-ročné dievča padlo na zem. A to bolo všetko. A začala sa smiať v Duchu Svätom. Bola naplnená Duchom Svätým, začala sa smiať. A ja som bol taký veľmi spokojný, že už malé deti sa takto plnia Duchom Svätým. A najúžasnejším zázrakom pre mňa, keď vidím mladých ľudí, a ja som mladý 48-ročný muž. A keď mladí pláču, sú dotknutí Božou mocou a je to najväčší vklad pre ich život, keď Ježiš sa ich dotkne takto. A ona bola takto dotknutá a jej mama mi hovorila, že nie, nie, my toto nepotrebujeme. Sice to potrebujeme, ale nie teraz hlavne. My potrebujeme dôležitejšiu vec. A tak sa jej pýtam, že čo je dôležitejšie ako Duch Svätý, a ona, že ona je slepá. Pýtam sa, čo? Ona je slepá na jedno oko. A ako je to možné? Ona mala predsa dve oči. Nie, nie, ona na jedno oko už 2 roky nevidí a to oko je slepé. Takže ona mala dve oči a na jedno teda nevidela. A doktori ho chceli odstrániť toto jedno oko. A táto mama napísala do nemocnice, že ona nedovolí, aby ho odstránili. A bude veriť Bohu, že ju uzdraví. A v momente, pretože keď je tam Duch Svätý, tak je tam to len súcit. My nemôžeme konať zázraky, ak nemáme srdce. A v momente som začal cítiť tento Boží súcit k tejto dievčine. Nie ten duševný, pretože existuje duševný súcit, ale aj duchovný. A Duch Svätý to mňa dal, tento duchovný súcit voči tejto dievčine. Ja dostal som aj túto asociáciu, pretože moja dcéra v tom čase mala 8 rokov akurát. A cítil som, ako keby to bola moja dcéra. S jedným slepým okom. Slepá.
And I just a zobral som svoje ruky a začal som sa modliť a nemohol som sa udržať. Začal som plakať. Modlil som sa, aby sa aj Boh dotkol. Môžeš vidieť aj Ježiša, že on bol pohnutý súcitom. Neboli to len dotyky, bol to súcit voči ľuďom. Cieľozbor na mnoho, mnoho ďalších kazateľov hovoria, že bez súcitu sa to nedá. A Duch Svätý sa ma dotkol, začal som plakať, začal som sa modliť, aby ju uzdravil. Mene Ježiš som prehlasoval, aby toto oko bolo uzdravené a nejako som sa modlil. Neviem presne ako, ale som sa modlil. A v tejto modlitbe som začal vidieť videnie, čo je veľmi nezvyčajné pre mňa. Pretože nie som moc talentovaný s víziami a s videniami. Videnia vedia byť veľkým problémom niekedy pre mňa v živote. A tak som tam tak stál a videl som túto 18-ročnú ženu. Nie 80. 80 je úžasný vek. Ak ste tu a pozeráte nás a máte 80 rokov, tak vy ste tí najlepší. Ste najlepší. Najlepší čas. Zlatý vek. Máte múdrosť, aby ste pomáhali ľuďom, aby ste kazali evanjelium, uzdravovali ste veľkým požehnaním. Ale táto dievčina mala 18 rokov a vyzerala úžasne. A ja som vedel vo svojom duchu, že to bola ona. Možno tak za takých 10 rokov. A videl som, že ona má dve zdravé oči. Bol som tým tak dotknutý. Boh. Toto je Boží plán pre každého. A Boh je takýto. On má riešenie na všetko. On je dobrým otcom. On má súci a má aj odpoveď. Súci do Ježiša nie je taký, že je mi ľúto. Ale sú to odpovede, sú to riešenia na problémy. On je skutočným otcom. A ja som bol tak šokovaný a otvoril som svoje oči. A povedal som tejto matke, že som niečo videl. A povedal som jej túto víziu a začala plakať. A ďalšie ráno, pondelok ráno, a ja som bol pozvaný, aby som v biblickej škole kázal 2 dni o evangelizovaní. 2 týždňa asi to bolo. Pardon, možno to bol jeden týždeň, ale určite jeden týždeň to bol, pretože som mal 5 hodín o evangelizovaní každý deň. Takže 5 dní a potom sme to všetko praktizovali na uliciach. A tak ja som bol pripravený opustiť ten dom, kde som bol. A tak biblická škola v Abakane, v cirkvi v Abakane, prišla, aby ma vyzdvihla a jeden muž sa pýtal, že môžeme si dať ešte kávu, kým zoberem Alexa. A ja som povedal, áno, áno, samozrejme, poď si s nami dať kávu. A jeho meno bol Max. A tak on začal robiť kávu a niekto zavolal. A iba počujem, že wow, to poviem Alexovi. Wow, wow, to je nemožné a niečo v tomto štýle. A keď skončil túto konverzáciu, som sa ho spýtal. A tak som sa ho pýtal, že prečo si ma spomenul tam v telefonáte. Pamätáš, jedna žena povedala, že včera si sa modlil za jej dcéru. A ona bola slepá na jedno oko. A keď prišli domov, a ona sa spýtala svojej dcéry, pretože zabudla, že ona je slepá na jedno oko, na ľavé oko si myslím, že to bolo. A spýtala sa, prosím ťa, podaj mi toto. Prosím ťa, dcéra, podaj mi túto vec. A keď nemáš toto ľavé oko, teraz vidím iba toto tu. Iba tento papier. Iba toto. A vidím tvoju nohu. Ale iba jednu časť tvojej nohy. Ale nevidím toto, pretože nemám toto oko. A toto dievča povedalo, áno, mami, zober si to. A mama, že čo? 2 roky nevidela. Áno, zober si to.
a tak bola uzdravená. Oni jej prestrelili toto ľavé oko a na 72 metrov ona mohla vidieť pekne farby. Pardon, po dvoch týždňoch vyučovania a lovenia, jeden týždeň som vyučoval, druhý týždeň som lovil v sibírskych horách, pretože pastor ma zobral na lov, a po dvoch týždňoch strávených v Sibíri povedala, že 72 cm, pardon, nie metrov, mohla vidieť farebne. A keď som sa vrátil do tejto cirkvi v novembri 2011, a toto dievča tam behalo po tej cirkvi, absolútne zdravé na svoje oko, a som bol tak dotknutý tým, ako Boh miluje ľudí. Vieš si predstaviť tvoje vlastné dieťa, ktoré je slepé? Ak si vieš uvedomiť, aká veľká je jeho láska, ktorá dokáže absolútne uzdraviť človeka, dve oči. Ježiš nás miluje. Všetka sláva patrí Ježišovi. Amen. Sú v cirkvi ľudia, ktorých Boh požehnal. Dali im rodinu, ženu, deti. Požehnali ich možno aj v práci. A títo ľudia sa hlásia verejne ku kresťanstvu, ale majú problém priviesť niekoho do cirkvi, alebo majú problém hovoriť o Ježišovi ostatným ľuďom. Ako by si týchto ľudí pozbudil, aby nabrali odvahu? No. Myslím si, že jeden z dôvodov, ktorý je veľmi evidentný pre mňa, môžem vám povedať, že som šťastný človek, pretože som bol v nebi minulý rok. Nemôžete porovnať nebo s ničím tu na zemi. A jeden mesiac som plakal, pretože mi nebo chýbalo. Chýbalo mi nebo a chcel som sa tam vrátiť. A nebol som nahnevaný na Boha, že ma zobral späť, ale chýbalo mi to tam. Všetko, čo tam bolo, atmosféra, jeho prítomnosť. A nedokážem vám to slovami opísať, ale to je môj domov. To je môj domov. Ak zostaneš na nejakom mieste u svojho priateľa a chceš ísť domov, nemôžeš porovnať svoj dom s domovom svojho priateľa. To je ako nebo a zem. A ja som bol požehnaný, aby som tam bol. Ale niekoľko rokov predtým som začal rozmýšľať o večnosti, o nebi. A to je tá vec, že keď my stratíme túto nebeskú perspektívu, a keď si myslíme, že žijeme iba pre teraz, a táto večnosť je iba tu, to je dôvodom, prečo my strácame smelosť. Pretože my necítime nutnosť zachraňovať duše. Bože, pomôž mi, OK, zmej môj charakter, ja budem s tebou, budem si čítať moju Bibliu, ale nie až do konca, pretože ak naozaj budeš stráviť čas s Bohom, On ťa bude viesť, aby si viedol s niekoho ku Kristovi. A to je tá nebeská perspektíva. Chápeš to? Je veľmi dôležité, ak ty si tu teraz, a máš takúto situáciu. A nechcem ťa obviňovať teraz, ale potrebuješ len pochopiť, že my tu žijeme pre večnosť. My tu nebudeme vždy. My pôjdeme do neba. A ako ja tomu chápem teraz, a mnohí k tomu chápu tiež, že žijeme na konci posledných časov. Izrael už existuje 72 rokov. Od 14. mája 1948. Takže Ježiš nás bude čakať. A my budeme vytrhnutí možno za 10 rokov. A čo je dôležité tu, nebude dôležité tam. My potrebujeme žiť a robiť veci, ktoré sú dôležité pre nebo, pre nebeskú perspektívu. A nebude to trvať 100 rokov. Za 100 rokov ty už budeš tam. Čo je najdôležitejšou vecou číslo 1 tam? Zachraňovať duše. A je to dokonca viac ako tvoje koruny. Pretože Biblia hovorí, že máme koruny. Koruna radosti, koruna života. A to je odmenou za tvoj život. Ale jeden zachránený človek
je oveľa viac dôležitý pre Boha ako tvoje koruny, ako tvoje diamanty, tvojho charakteru. Ak ty niekoho zachrániš a pochopíš, že večnosť je veľmi blízko, pre niekoho možno tu večnosť začína zajtra ráno, pretože zomrieš. Pre večnosť je veľmi dôležitá záchrana duší, pretože ľudia zomierajú. My ideme do neba. My budeme vytrhnutí, ak budeme naozaj skutočne žiť s Kristom. A ja sa modlím, aby nikto tu, naozaj nikto, prosím nikto, nebol zanechaný počas veľkého trápenia tu. Aby sme všetci boli vytrhnutí do neba, kde stretneme Ježiša a potom s ním sa vrátime počas druhého príchodu po tých 7 rokoch trápenia. A ja modlím sa, aby nikto tu nebol zanechaný. Ale vidíš, koľko veľa ľudí nevedia o Ježišovi a idú do pekla. A budú zanechaní a niektorí z nich príjmú toto znamenie šelmy. A pôjdu do pekla. Chlapi, ženy, priatelia, matky, otcovia, my naozaj potrebujeme rozmýšľať o večnosti. My rozmýšľame o večnosti hlavne, keď niekedy pochovávame niekoho. On ešte pred 3 dňami žil a teraz tu leží v tejto rakvi, mŕtvy. My potrebujeme rozmýšľať o tomto. Prosím. Je veľmi dôležité, a hlavne teraz, keď máme túto karanténu, 3 mesiace, my sme veľmi blízko ku koncu posledných časov a musíme zachraňovať duše. A ja ťa prosím, pýtam sa ťa, ak máš svojich príbuzných, svojich úžasných príbuzných, poprvé ty, si skutočne hladný po Bohu, si za dobré s Bohom, je všetko s tebou v poriadku, si naozaj zapálny pre Pána. Minulý rok som bol v nemocnici a bol som vytrhnutý do neba. A ja som pochopil, že za 2 minúty zomrem, pretože som bol vo veľmi vážnej situácii. A to nebola moja predstavivosť. A ja som začal svoj život kontrolovať. Či som za dobré s Bohom, či náhodou nemám nejakú horkosť v sebe, pretože ľudia sú, áno, ja som s Ježišom, mám sa dobré. Počúvaj, ak by si za 2 minúty zomrel, začal by si byť veľmi seriózny s tým, nehral by si sa s tým. A ja som to bral absolútne vážne a všetko som skontroloval. Takže poprvé si to ty. Ty si musíš byť istý, že ty budeš vytrhnutý. Ak zajtra by prišiel Ježiš, či by si náhodou nezostal zanechaný. My potrebujeme takto žiť. Musíme plánovať, ako by sme žili 10, 20 rokov, musíme chodiť študovať, kupovať pozemky, mať dom. Nemôžeme byť fanatici ohľadom tohto. Musíme plánovať a robiť veci. Ale musíme byť pripravení aj na to, že on príde zajtra ráno. Budem ja vytrhnutý a budem s ním? Alebo tu budem zanechaný? Otázka pre teba. Po druhé. Tvoji priatelia, tvoji úžasní blízky, milovaní, modli sa za nich, hovorím evanjelium, slúžim najlepšie ako môžeš, modli sa za nich každý jeden deň. My spolu s rodinou sme sa teraz modlili počas karantény za našich blízkych každý jeden deň. Pane, ja sa modlím, aby si sa im dal poznať. Možno aj mnoho ľudí, ktorí nie sú v Lotyšsku, alebo ich aj nepoznám, sú veľmi vzdialení moji príbuzní, ale modlím sa, Pane, o nich, aby si sa im dal poznať, aby išli do neba, aby si sa im dal spoznať skrze službu nejakého evangelistu, aby boli vytrhnutí, keď prídeš. To je moja modlitba. Bolo by skvelé, keby si sa modlil takto za svojich príbuzných. Po druhé, tvoji priatelia. Buď budú vytrhnutí, alebo budú zanechaní. A rovnako tak aj ľudia, ktorí sú na uliciach. Ak ty budeš naozaj žiť s Kristom, budeš cítiť ich srdcia a budeš vidieť, že oni majú problémy.
Rovnako ako som mal ja, keď som vám hovoril svoje svedectvo. Niekoľko rokov pekla v mojom srdci. Depresie. Pozri sa im do očí. Ak nemáš súcit voči týmto ľuďom, čo potom robíš? Normálny človek má súcit. Takže si myslím, že musíme mať väčšinu perspektívu nášho života. A Boh nám dá potom smelosť. A táto smelosť prichádza, keď my začneme konať. Matka. Matka, ktorá vidí svoje dieťa. A veľký kamión. A vidí svoje dieťa, vidí tento veľký kamión a toto dieťa. Trojročné, nechápe, že prichádza kamión. A matka, ona nie je smelá, ona je malá osoba, ale keď toto vidí, tak sa z nej stane Rambo. Neuveriteľné, nadprirodzené veci a ona zoberie toto dieťa a zachráni ho. Smelosť prichádza vďaka tvojim motívom, tvojmu chápaniu a keď začneš konať. Smelosť je niekedy, ľudia si povedia, že Alex, ty kážeš evanjelium a ty si smelý. Pravdivo? Ja som dosť hamblivý. A to vám teraz nehovorím, aby som vás šokoval, alebo aby som sa vyvýšil, že ja som hamblivý. Áno, je to pravda, pred pánom vám hovorím. Keď som v duchu, tak som smelý. Ale niekedy sám seba musím zobrať a musím začať rozprávať. Niekedy niekto ide oproti mne a ja si hovorím, a nechcem sa s ním rozprávať, pretože sa ponáhľam, ale cítim to. Tento tichý hlas vo mne, tento súcit. Niekedy máme takúto diskusiu s Bohom a tak idem a začnem rozprávať. A stanem sa takým smelým, smelým. Ale nebol som smelým 2 sekundy dozadu. Stačí začať a staneš sa smelým. Ale potrebuješ mať tento motív, nebeská perspektíva. This will be last question. Can you lead us to the salvation? Dáme poslednú otázku. Alex, mám jednoduchú otázku. Prečo by som mal byť spasený? Prečo by som mal žiť s Bohom? Skús nám to nejak vysvetliť a môžeš nás potom viesť k modlitbe spasenia. Samozrejme. Ak je tu niekto, kto nepozná Ježiša Krista, ty vieš, že ho nepoznáš, pretože nie si šťastným človekom. A nie je nič, čo ťa vie urobiť šťastným. Možno si už vyskúšal všetko. Mal si šťastný rodinný život, ktorý sa ti rozpadol a teraz už nie si šťastný. Alebo si už mal nejaké životné ciele, ktoré si splnil, ale nie si šťastný. Alebo mnoho, mnoho vecí. A to mi ukazuje, že ty nepoznáš skutočné šťastie. Nepoznáš Krista. A to nie sú len slová. Ver mi. Alebo never mi. Počúvaj svoje srdce. A dôvodom, prečo nie si šťastný, pretože v tebe, v tvojom srdci je prázdnota. A tvoje srdce nie je naplnené Bohom. A budeš nešťastný až do konca svojho života, až kým ho nenaplníš Bohom. Je to ako dieťa bez otca a matky. Ja som aj kázal v sirotinci, kde sú deti, ktoré nemajú svojich rodičov. Je veľmi ťažké sa pozrieť do ich očí. Oni sú, prosím, prosím, buď môjim otcom. V tvojom srdci je túžba a je tam miesto hlbokého plaču po tvojej skutočnej identite. Nebol si stvorený pre malé veci, bol si stvorený pre slávne veci, pretože tvoj otec je slávny Boh. A mnohé roky si niečo hľadal, ale nedokázal si to nájsť. Ale teraz je čas prijať Krista
prijať túto lásku a iba ona ťa urobí šťastným. Lebo ako ryby boli stvorené pre vodu, alebo ako vtáky boli stvorené pre oblohu, ty si nebol stvorený preto, aby si bol poviazaný, alebo pre väzenie, pretože keď žiješ s Bohom, tak si plný lásky, si plný života, a ak nie, tak si poviazaný si v zajatí. Ty si bol stvoreným svojim otcom a ty potrebuješ tohto otca nájsť. Bez Boha sme ako bez otca. Dokonca aj naši úžasní otcovia môžu nám dať to najlepšie, čo môžu, ale stále to nestačí. Skutočný otec na teba čaká. Tvoj stvoriteľ, tvoja skutočná identita na teba čaká. Ty potrebuješ prijať Ježiša, potrebuješ prijať spasenie a poprosiť ho, aby bol tvojim pánom a tvojim spasiteľom. Taktiež, ak sa tu nachádzaš a stratil si svoj skutočný vzťah s Bohom, ja ťa prosím, nečakaj, vráť sa späť. A teraz by som sa chcel pomodliť so všetkými, ktorí chcú prijať Boha do svojho života, do svojho srdca. A rovnako aj s tými, ktorí sa chcú navrátiť k Bohu. Byť zapálený pre Boha. Byť blízko Neho. Žiť víťazne, víťazný život. Ó, ale ty nemáš problémy. Ako každý iný, aj ja mám problémy. Ale aj keď stojíme v strede problémov, môžeme mať v tom víťazstvo. Uprostred problémov môžeme žiť ako zázrak, smiať sa a žiariť každý jeden deň. A ja ťa skutočne pozývam žiť takýto život. Ale nie len toto. Tieto veci, ktoré začnú dneska, nikdy neskončia. Ale keď budeme vytrhnutí s Ježišom, budeme v nebi. Takže pre niekoho je to začiatok tohto úžasného života, niektorí sa potrebujú vrátiť. A skutočne ťa prosím, potom už neodchádzaj od Boha. Takže ak si tu teraz a cítiš, že v tvojom srdci je táto veľká túžba prísť k Ježišovi, prijať toto svetlo do svojho života. Toto svetlo. Boh je svetlo. A nie je v ňom žiadnej tmy. A svetlo vždy víťazí nad tmou. Dostatočne silné. Takto. A chceš prijať toto svetlo do svojho života a chceš sa vrátiť k svetlu, len sa modli so mnou túto krátku modlitbu. Rovnako ako ja som sa modlil pred 28 rokmi a to svetlo je stále so mnou. A on bude s tebou. Pretože Biblia hovorí, ja ťa nezanechám ani ťa neopustím. Som s tebou až do konca. Tak len zavri svoje oči. V Biblii sa píše, že kde sa dvaja alebo traja stretnú v mojom mene, tam som ja v ich strede. On je tu, bude počuť tvoju modlitbu, keď sa teraz budeš modliť. A pre mňa je veľkým privilégiom, že ťa môžem viesť v tejto modlitbe. Ja nie som lepší ako ty. Som rovnaký človek, ktorý robí chyby. Ale chcem sa len s tebou modliť. Len po mne opakuj. Drahý Pane Ježišu, príď do môjho srdca. Prichádzam k Tebe teraz. Ty si môjim skutočným životom navždy. Odpusti všetky moje hriechy. Buď môjim pánom a spasiteľom. A pomôž mi, aby som nestratil vzťah s Tebou, aby som ťa neopustil. Chcem byť s Tebou až do konca. Chcem vidieť Tvoju tvár, keď prídeš, keď ma budeš volať v deň vytrhnutia. Milujem ťa, Ježiš.
Ďakujem ti, že si zomrel za moje hriechy na kríži a ja som absolútne čistý práve teraz. Amen. Ako služobník Evanjelia, podľa Svätého písma, priateľu, ja ti chcem povedať, že všetky tvoje hriechy sú odpustené práve teraz. Vítaj v Božej rodine. Amen. Pokiaľ si sa modlil s nami túto modlitbu, Biblia hovorí, že si znovu zrodený, spasený a prechádzaš do úplne inej identity, prechádzaš do úplne inej perspektívy života a tvoj život sa od tejto chvíle zmení a zažiješ niečo, čo si doteraz nezažil a to, po čom tvoje srdce túžilo a nevedel si o tom. Alex, ďakujeme za tvoj čas, ďakujeme, že si si v tomto uponáhľanej dobe našiel chvíľku, aby si sa s nami porozprával, pozdieľal s nami veci. Sme veľmi vďační a na budúce budeme radi, keď zase prídeš medzi nás. Ďakujeme. Bye. Come, Lord.